Pozývame vás na Ultima Grand Gala Berlin 2026. Významné podujatie pre komunitu Ultima a ľudí, ktorí rozvíjajú ekosystém a tvoria jeho budúcnosť. Stretneme sa 18. apríla 2026 v hoteli Estrel v Berlíne. Čaká vás gala večera. Dlho očakávané vystúpenie Alexa Reinhardta, vízia ekosystému a smer ďalšieho rozvoja na najbližšie obdobie. Živé emócie a ukážky, praktické insighty a prípadové štúdie rastu od lídrov U-Business, ktorí sa vďaka produktom ekosystému posunuli na novú úroveň. Toto podujatie sa stane štartom vášho veľkého rastu spolu s multimiliónovou komunitou U-Business, spoločenstvom, ktoré formuje budúcnosť. Buďte medzi prvými a dotknite sa blockchainových technológií budúcnosti. Zaregistrujte sa teraz.